Pri tejto konkrétnej nehnuteľnosti by som mohol povedať takú prípadovú štúdiu, čo som teda preto robil, aby sa mi podarilo predať kvázi takú drahú nehnuteľnosť. Zasa hovorím o tom, čo není vidieť. Keď som tú nehnuteľnosť naberal tým, že majiteľia už skúšali predávať niekedy predtým, cez niekoho druhého alebo podobne, ale tým, že som to nabral a bol som rozhodnutý to predať, tak som bol rozhodnutý do tej ich nehnuteľnosti aj investovať. Čiže odkedy sme sa s majiteľmi kvázi dohodli, že ideme do spolupráce a na predajnej stratégii, tak trvalo približne mesiac a pol, než som vlastne dal von ten inzerát prvý, a keď nie 2 mesiace. A prečo to toľko trvalo? Potreboval som vytvoriť na nehnuteľnosti čo najlepší prvý dojem. Tým, že areál bol fakt veľký, nehnuteľnosť fakt veľká, tak som potreboval to prostredie dostať do takého stavu, aby vzbudzovalo tú bonitu, aby vzbudzovalo ten dobrý prvý efekt. Pri tejto nehnuteľnosti som investoval do tej prípravy približne 6 000 eur z vlastných zdrojov. Verím, že to by nespravil hociaký maklér aj skúsený, aj vojitnejší, lebo viem, ako pristupujú k tomu a nebal som sa, lebo som bol presvedčený o tom, že predám. Verím tomu, že aj to mi pomohlo predať za požadovanú sumu majiteľov túto nehnuteľnosť, lebo ak by som to nespravil, tak si myslím, že by mali kupujúci argumenty na to, aby dokázali ceny zjednávať, a v tomto prípade by to pri takej veľkej nehnuteľnosti a drahšej bolo zjednávanie o 10 000 a nechcel som im dať tú možnosť zjednávať o 10 000, preto som do toho domu investoval v rádovo v tisícoch, ale vedel som, že si tým zarobím aj na seba, na svoju províziu a ušetrím tak argumenty pri zjednávaní ceny, lebo neboli potrebné ani vyťahovať. Takže toto je taká prípadová štúdia, že ak verím, alebo tak by som sa chcel odlišiť od toho trhu, že verím tomu, že tú nehnuteľnosť predám, tak som ochotný do toho investovať a nestávam sa tak nejaký dodávateľ služby, beriem to ako partnerskú spoluprácu pri predaji, lebo aj ja som ochotný znášať to podnikateľské riziko a investovať do tej nehnuteľnosti, lebo som presvedčený o svojich kvalitách. Takže asi tak.